Dobrý večer, práve som sa vrátil z rokovania Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici. Dnes sme schválili zmenu rozpočtu, ktorá je potrebná, pretože peňazí prichádza menej, než sa predpokladalo, keď sa rozpočet navrhoval. Najdôležitejším a najviac diskutovaným bodom dneska bolo parkovanie v centre mesta, ktoré sa od 1. januára zmení. Sadzba v najdrahšom pásme v centre bude 2 € na hodinu, pričom prvá hodina bude rozdelená a bude možné ju platiť polhodinovou sadzbou, čiže euro za pol hodinu. V tarifnom pásme 2 to bude pol eura za hodinu prvú, pol za druhú a potom euro za hodinu. Je tam obmedzená aj maximálna sadzba. Platiť sa bude od pondelka do soboty celý deň a nedeľa bude v centre mesta zdarma, tak ako je tomu dnes. Návrh na to, aby aj sobota bola platená len do 12. hodiny, tak ako je tomu dnes, ten neprešiel. Takže sledujte mestskú stránku banskabystrica.sk/parkovanie a tam nájdete potom aj ďalšie podrobnosti. Ďalej sme schválili členov do komisie pre volebné obvody, ktorá do aprílového zastupiteľstva pripraví návrh nových volebných obvodov na podnet verejného ochrancu práv. To som už v minulých videách spomínal. Takisto sme ustanovili Mestský mládežnícky parlament, ktorý bude stálym poradným orgánom zastupiteľstva. Všetkých vás pozdravujem a ozvem sa s novinkami opäť z ďalšieho zastupiteľstva. Pekný večer.